priatelia a moje nové ja. Zdravím. Tento kanál som vytvoril na to, možno sa pýtate, kto som, možno sa pýtam sám seba v budúcnosti, kto som, ale poviem to veľmi v jednoduchosti aj pre seba a náhodou, ak by to niekto aj pozeral. Tento kanál som vytvoril, aby som dokumentoval svoju cestu, povedal by som možno za úspechom, dokumentovať, ako vytnem prvých 10 000 za mesiac, za menej ako rok, typujem možno 7-8 mesiacov, rok maximálne. Vysvetlím v ďalších videách, aký som si vybral biznis model pre to, ako to robím, možno ukážem nejakú moju rutinu. Mám teraz novú rutinu, ktorá začína od zajtra a vlastne ktorej sa budem držať prvých 30 dní, vyskúšam. Na základe toho ju optimalizujem, čo bude fungovať, čo nebude fungovať, aké veci budú efektívnejšie, ak na to bude moje telo reagovať. Chcem povedať, nerobím toto preto, aby som mal zľadnutia, nebudem to nejak monetizovať, nemám to za cieľ, budem to dávať sem na YouTube, takisto to budem dávať na Rumble, pretože YouTube je možné, že mi zmaže časom kanál, pretože ja tu možno budem hovoriť aj veci, osobné myšlienky a taktiež nejaké možno moje názory, ktoré v tejto tzv. Demokracii na YouTube a na týchto fake news nie sú povolené, takže to budem dávať na Rumble. Rumble bude mať, ak by to na to niekto pozeral, tak Rumble bude vlastne v popisku vždycky. Normálne to bude ako účet, kde budem dávať také isté videá. Ale vlastne čo budem robiť? Ruka ma bolí. No ale vlastne čo budem robiť, tak teda vysvetlím ten business model, moju rutinu možno budem natáčať, mám pláne urobiť každé video, jedno video vlastne do týždňa, asi bude vychádzať každú nedeľu. Dobre, nerobím to pre views, pre nič také, ak by som chcel views, nemám to vôbec zapotreby, mám účty, ktoré majú dokopy viac ako 10 miliónov slednutí za mesiac, takže nerobím to pre nejaký flex, ani pre niečo. Vybral som si seriózny business model, ktorý sa budem držať, kúpil som si kurzy, ktorým verím, ľuďom, ktorým zhliadam, ktorých mám možno ako vzory. Bolí ma ruka, ale to nevadí. No a vlastne také som si vybral business model. Aký business model som si vybral, urobím ďalšie videjka, vysvetlím to dopodrobna, ako chcem hitnúť tých 10 000 za mesiac, áno, za mesiac do roka, ale myslím, že to bude skorej, na čo sa budem fokusovať a všeobecne moje myšlienky a možno takéto veci. Takže také vysvetlenie možno tohto kanálu, možno som nespomenul, ako sa volám sa Adam, mám 18 rokov a možno sa pýtate, prečo som na bicykle a prečo mám kýblik, pretože sa ku mne zatoval Ješko a ja som ho bol vzať do lesa, nech ho môj pes nezlikviduje. No, takže to je všetko. Nie som zvyknutý robiť videá a radšej by som ani videa nerobil, ale chcem sa dokumentovať, ako som na to 18, nemám ja napríklad, ja sa ani nefotím, nerobím nič také, takže ale budem takto dokumentovať všetko, aby som mal v budúcnosti prehľad, čo som ako robil, na akých som bol v začiatkoch a celkovo, ako som rozmýšľal, keď som mal 18. Nebudem to samozrejme zdieľať všetky myšlienky a všetky nápady, lebo by som skončil vieme kde, ale budem sa snažiť to robiť čo najviac. Nepovedal by som transparentné, pretože ja osobne nerád hovorím o osobných veciach, ale chcem s tým, že chcem dokumentovať a chcem to tak mať, aby aj ľudia možno k tomu vedeli niekedy v budúcnosti nahliadnúť, alebo počas. Hovorím, otvoril som sa tomu, ja som zvyknul byť, alebo som taký lowkey, taký pozadí, skôr počul. Niekedy som taký nebol, ale na ďalšie video to logio. Na ďalšie video. Toto som povedal o seba, niečo málo. Natočím ďalšie videjko. Nenatočím ho možno až o týždeň, možno natočím skorej, neviem. To je jedno. Peace out a vidíme sa. Alebo ja sa vidím. Inak možno to teda nedám ani verejne. Možno to ešte nedám ani verejne, ešte uvidíme.
jak na tom budem, či sa mi to bude ľúbiť, jak sa rozhodnem pre tú dokumentáciu, či to budem dávať nejaký na cloud, alebo na nejaký privátny server, možno to hodím na YouTube a na Rumble. Uvidíme, jak to pôjde. Ak to náhodou niekto pozerá, tak ste veľmi vítaní mi počas tejto mojej cesty napísať vlastne, čo sa to myslíte, možno ak vidíte nejakú chybu, čo robím, alebo čo by ste mi poradili počas cesty. Kľudne, ja budem rád, komentári budú vždycky otvorené, takisto ako môj sociál, urobil som si profil aj na Instagrame, starý bude business profil, tam nejakých 14, urobil som si nový, ten bude taký osobný, môžete hoci kde mi napísať, vždycky jasné. A vlastne vysvetlím aj, aký ten business model som si vybral a čo budem teda robiť. Viem, že sa hovorí, že nič, ďalšie video. Čus.